Ako prebieha americký Thanksgiving? Čaute kamoši, dneska vám porozprávam o tom, ako prebiehal môj Thanksgiving, môj celkový zážitok a ako to celé prebiehalo. Kto nevie, čo je Thanksgiving, tak Thanksgiving je jeden z najväčších sviatkov v Amerike, v preklade Deň vďaky vzdania a po Vianociach je to asi jeden z takých najväčších sviatkov tu v Amerike. Ja som mal tú príležitosť a česť ísť do americkej rodiny s môjim spoluhráčom a zažiť to teda tak, ako to zažívajú Američania. No a kamoši, musím vám povedať, bol to extrém. Ja a môj spoluhráč Spencer sme v utorok mali posledný deň vyučovania, následne sme teda išli ku nemu domov. Jeho dom bol neuveriteľný, vyzeral úplne totálne americký, jak z filmu. A čo bol extrém, tak on býval akoby nie v takej tej klasickej americkej štvrti, ale býval tak akoby že mimo mesta a samotný ten jeho dom sa nachádzal hneď v blízkosti golfového kurtu, takže sme to využili a zobrali sme jeho golfový vozík, ktorý mal v garáži a išli sme si zahrať golf. Stal sa taký fail, kamoši, ja som si tak nejak myslel, že mi to pôjde, tak som mu povedal, že viem to celkom hrať. No a my sme tam prišli a on zobral golfovú palicu a odohral to tak na 100 metrov. Následne sme už potom mali len taký ten chill. Minus 25. Chutnal som mac and cheese s šunkou. V stredu sme sa stretli aj s jeho druhou rodinou, prišli jeho bratranci, bolo to celé také vo fajn atmosfére. Streda je známa v tým, že je to akoby deň pred vďaky vzdaním a volá sa to aj Blackout Wednesday. Hlavne mladí v ten deň idú do barov, rôzne takéto veci. My sme konkrétne išli k jeho kamarátovi a tam sme aj prespali. A bolo to akože fajn, pretože bola to taká väčšia partia jeho kamarátov zo strednej školy a jeho kamošov dom bol neskutočný. A v ňom mali všelijaké spoločenské hry a bolo to celkovo taká fajn atmosféra. No a my sme tam potom u toho jeho kamaráta aj prespali a následne po štvrtok prišli a oslavili sme ten Thanksgiving u neho doma. Samotný štvrtok by som nazval, že deň jedla. Proste bolo tam extrémne veľa jedla, taká pohodová atmosféra, pozerali sme filmy, takže v štvrtok bol úplne taký chillový. No a v piatok som zažil jednu z takých akoby najviac zaujímavých vecí, by som povedal, pretože sme išli k jeho ujovi a jeho ujo mal tiež v basemente proste všelijaké zbrane. On nám, prosím vás pekne, kamoši, dovolil zobrať si tie zbrane a z jeho dvora sme strieľali normálne z reálnych zbraní. No a keby to mám zhrnúť ten Thanksgiving dokopy, tak by som povedal, že je to taký zaujímavý sviatok. Tým, ako oni žijú, proste sú rozlietaní kade tade, na školách, v robote a tak ďalej. Tento týždeň strávia spolu ako rodina a to sa mi akože páči. Takže to bol môj Thanksgiving a čaute.